Gypsy Chavez som si zavolal preto, lebo spolu sme urobili dva songy. Jeden song je Na ceste. Ja som čakala, že bude spievať David. A on zavolá odrhovačky. Ale ty tancuješ v rohu, tu by si mala, choď už do stredu. Z Davida neišla energia. Chalani sú živší, bohužiaľ. David ma sklamal, som si myslel, že bude lepší zabavač. A tak to vyzerá práca SBS-kára. Neznášam tie odrhovačky, ja to tak nemám rada do Marišky. Toto už ako bolo fakt cez čiaru. David to zle pochopil, no. Lube, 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 lube mám, s nimi sa hrám. Lube, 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 lube mám, pritom sa zabávam. Lube, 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 lube mám, a je mi fajn. Lube, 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 lube mám. Mne vôbec nebolo do tanca, absolútne, a vôbec ako ani... Ja sa neviem ani baviť pri takej hudbe. Ale Jožko sa bavil dobre. Tuším až príliš. A pozor, agresia. Tam už ide k fyzickému napadnutiu, ako čo si on dovoluje. Ja som zas taký typ človeka, že ja zberiem všetko srandu. Ja som sa nezabával preto, mali sme hrať spoločnú pesničku. Chlapci si začali hrať svoje pesničky. A kto robil dramaturgiu vystúpenia? Už dávno viem, že ty si tá pravá. Poďme, poďme, tancuj do rána. Už sa mi ani dobre nespievalo, nemal som fakt náladu. Chalani sú úplne iný živel než on. Spolu si zaspievajme, ali, dali, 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 dali. Spievať vie, ale nikdy z neho nič nebude. Lebo on na to nemá. Davidová pesnička bola pekná, prekvapil ma. Ja si myslím, že David zatiaľ neprerazí s pevom. Tak bude iba influencer, no. Rýchlo, rýchlo by sa mal preorientovať na nejakú poriadnu prácu. Si nájsť a makať. Bola jedna veľká hanba celé, čo sa tu dialo počas programu toto. A to sme si mysleli, že po rozpačitom jedle nás už nič horšie nečaká. Davidko, ďakujeme ti za program, bol perfektný. Ďakujem ja vám, ďakujem. Je mu zhorel program jak fakla. Chalani boli dobrí. Chalani boli dobrí. Chalani. Dobre. Chalani. Dobre, môj, ty môžeš rozprávať, no. Víš čo, vieš, že lebo si... Lebo nič zlom. Chalani sú lepší, on sa nemôže k ním rovnať. Netancoval, nevyzýval ľudí do tanca, nebavil sa, skôr sme sa zabávali my. Ty už chod do fakt. Ale čo sa si mýlaš? Fakt chod do Si normálny. Celý, aký si. Ale si normálny. A ty si normálny. Áno, však ty... Do čo očerám, vieš. Ja. Rozumieš? Ja by som sa od Davida nenechal takto urážať, ja už by som ho dávno stopol. Mne na tebe vádi, že si... Ty si nie je normálny, falošný debil. Ja som... Kam si prišiel do... No, Jožko, nie je falošný. Keď máš proti mne niečo, povedz mi to na rovinu. Ja proti tebe nemám nič. Buď rád, že som ti nestrelil pri stole. Soplak ma bude urážať. Stačí. Bavím sa s tebou normálne, nehuď, tak sa bavím s tebou normálne. Ne, stačilo. Dobre. Ja nehučím, ja ti to len hovorím. Jo, stačilo. To je... To, čo sa dá. Stačilo. Už som bol veľmi vynervovaný. Celý program som mal už v riť. Ja som len nejaký tátor, ktorý by si niekto u mňa nohy šúchal. OK, jak myslíš? No, ja myslím dobre, ale ty to robíš zle. Dobre. Ty sám dobre. Sebe s*** do huby. Ja si ne s*** do huby. Ty počul, sám sebe do huby. Toto je ešte stále program? Ja obdivujem Joža, že toto obstál. Nič, daj na to, kamarát môj. A takto by to malo vo svete fungovať. Ja som si s ním podal ruku a pre mňa to skončilo ako...